Natáčaš, kamo, natáčaš, dobre. Takže zdravím vás, som Marok a vítam vás pri takom malinkom informačnom videu, čiže vlogu. Čo by som chcel v tomto vlogu prebrať? Ďakujeme za 279 odberateľov, čo je fakt super číslo, ďakujeme. Nikdy sme nečakali, že budeme mať toľko odberateľov, bo vždy sme mali len nejakých 60. Takže fakt ďakujeme. Potom máme ešte Facebook stránku, link máte v popise dole a ešte aj Ask, takže sa nás môžete všetko, či chcete opýtať a tak. Tento vlog natáčam už na asi 3. krát, pretože v jednej izbe ma nebolo vôbec vidno, ani keď som mal lampu. V druhom prípade som bol totálne oranžový, všetko bolo oranžové, ale mám oranžovú lampu, oranžovú žiarovku. A konečne tuto máme už tretí prípad, kde už asi ma je dobre celkom vidno. Takže tak. Taktiež som sa dozvedel, že nás odoberajú ľudia. To nie je zvieratá, bitch. Taktiež som sa dozvedel, že nás odoberajú ľudia z Vietnamu. Hej, poďte, nechcete kúpiť za 5 €? Z Veľkej Británie. Mister, thank you very much. Thank you. A taktiež Nemecka. Achtung, Schweine. Taktiež neočakajte od tohto vlogu niečo také, ako napríklad toto. Dneska je vonku krásne, idem skladať básne. A ešte, čo by sme chceli na tomto kanále točiť? Je to taká zmiešanina, čo aj vlogov, ak sa bude tento páčiť. A ešte prevedať to osvetlenie, prepáčte naozaj. Potom tam budú ešte challenge na 100%, potom nejaké terorové scénky, funny scénky, parapapapú. A ešte môžete očakávať nejaké ten halúzne piesne, ako bol YouTube song, ktorý má asi 4000 videní. Sme fakt nečakali asi 400 alebo 500 lajkov, čo je fakt super. Dáznik. A taktiež v blízkej budúcnosti chcem natočiť tutoriál na Cinema 4D, možno Photoshop, After Effects a Unity, kde si môžete urobiť vlastnú hru. Ak sa na to video páčilo, dajte like, comment, odber. Budeme za to naozaj veľmi vďační. A zdieľajte nás prípadne na Facebooku, lajkujte, dole v popise máte linky. A ja sa s vami lúčim a čaute.